Aj 15. decembra sme pripravili krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes bola na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove oficiálne otvorená druhá sezóna korčuľovania, na ktorú sa už od začiatku mesiaca tešili mnohé deti. Na slávnostnom otvorení sa zabávali deti z materskej školy spolu s animátormi a choreografiu z filmu Frozen predviedla krasokorčuliarka z Belehradu Nevena Michajlovičová. Od 10. do 13. hodiny budú na klzisku autíčka, ktoré sú určené pre tých najmenších, a od 14. do 21. hodiny sa budú môcť korčuľovať staršie deti, mládež a aj dospelí, a to v štyroch termínoch. Vlani sa denne na klzisku vystriedalo okolo 800 detí a preto po veľkom úspechu lokálna samospráva rozhodla, že aj tohto roku umožní deťom túto zimnú zábavu, povedal predseda výkonného výboru miestneho spoločenstva Stará Pazova Dragoslav Bondi. Malých kamarátov pozdravil aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, zaželal im krásne blížiace sa zimné prázdniny a rozdal im aj sladké balíčky. Klzisko bude fungovať minimálne jeden mesiac a podľa potreby sa termín fungovania môže aj predĺžiť. Veľká zábava bude na námestí od 29. decembra do posledných chvíľ roka 2023, kedy sa tu bude konať známe podujatie Gastrosrem. Od začiatku školského roka 2023-2024 bolo v Srbsku zaznamenaných spolu 80 výstražných upozornení o tom, že sa v školách nachádzajú výbušné bomby. Maily s touto poplašnou informáciou prichádzali z desiatok rôznych mailových adries, povedali to predstavitelia ministerstva vnútra Srbska. Polícia v spolupráci s prokuratúrou pre vysokotechnologickú kriminalitu a s kolegami zo zahraničia spustili preto pátraciu akciu po aktéroch a chytili zatiaľ 3 osoby v Srbsku a jednu v Českej republike kvôli tomu, že stoja za falošnými správami o bombách. Akcia sa ešte neskončila a policajti preverujú aj ďalšie lokality. Našlo sa zatiaľ väčšie množstvo IT vybavenia a na páchateľov čaká trest podľa zákona. Ako zverejnili z ministerstva vnútra, na hraničných priechodoch, na mýtnych staniciach, na diaľniciach a na turisticky najviac navštevovaných miestach sa čoskoro začnú rozdávať informačné letáky v štyroch jazykoch s návodom, ako bezpečne jazdiť počas zimy. Šoférom sa bude poukazovať na význam používania zimných pneumatík a ďalšieho zimného vybavenia počas zimnej sezóny, aby sa čo najviac znížil počet dopravných nehôd. Apeluje sa na vodičov automobilov, aby mali v kufri pripravené aj snehové reťaze, pomôcky na čistenie snehu a ľadu z auta, preverovať pravidelne treba tekutinu v stieračoch a podobne. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu teraz stojí 195 dinárov a liter benzínu 173 dinárov. Oba druhy pohonných hmôt oproti minulým dňom zlacneli o 2 dináre za liter. Nové ceny platia do piatka 22. decembra do 15. hodiny. Od polnoci sa začalo volebné moratórium, teda predvolebné ticho. Ako povedal predseda Republikovej volebnej komisie Vladimír Dimitrievič, do nedele do 20. hodiny je na verejných shromaždeniach a v médiách zakázané zverejňovať hodnotenia výsledkov volieb a prezentáciu kandidátov a ich programov. V nedeľu sa v celej krajine otvorí 8273 volebných miestností, z toho 81 v zahraničí, čo je rekordný počet. Dozor nad voľbami bude mať vyše 5500 domácich aj zahraničných pozorovateľov, čo je tiež rekordný počet. Ako Dimitrievič zdôraznil, je zakázané zverejňovať odhady výsledkov, ako voľby dopadnú, a tento zákaz platí do zatvorenia volebných miestností 17. decembra do 20. hodiny. Týka sa to verejných zoskupení, elektronických a tlačových médií, ale netýka sa to sociálnych sietí, ktoré zatiaľ nespadajú pod rámec zákona.
Čo sa týka volieb a Staropazovskej obce, v našej obci má právo voliť 55 933 voličov. Hlasovať budú v 53 volebných miestnostiach, ktoré budú otvorené v nedeľu od 7. do 20. hodiny. Z terénu budú situáciu sledovať naši redaktori, preto priebeh volebného dňa môžete sledovať na RTV Stará Pazova. Redaktori budú informovať o tom, koľko ľudí vyšlo voliť, budú sa robiť ankety, správy a odznejú najzákladnejšie informácie, ktoré volič potrebuje vedieť. Všetky čerstvé informácie budete môcť sledovať na televízii aj rádiu Stará Pazova, na webovej stránke rtvstarapazova.rs alebo na sociálnych sieťach. Policajná hliadka v Novej Pazove kontrolovala 18-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý nemal vodičský preukaz a bol pod vplyvom marihuany a amfetamínov. Pri ďalšej kontrole policajti zistili, že u páchateľa boli nájdené 3 sáčky s rastlinným materiálom, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu. Rastlina bola zaslaná na expertízu, po čom bude na šoféra vznesené trestné obvinenie. Šofér bol zadržaný na 24 hodín a čaká ho sudca. Elektrodistribúcia oznamuje občanom, že v pondelok 18. decembra kvôli elektromontážnym prácam ostanú bez elektrickej energie užívateľia v Starej Pazove. Ide o dlhší zoznam ulíc a viacero časových intervalov. Presné informácie sú zverejnené na stránke elektrodistribucia.rs v záložke Planírané isključenia. Včera podvečer sa na Starej evanjelickej fare konala prezentácia ročenky Pazovský kalendár 2024. Ide už o 23. ročník a od začiatku, od prvého čísla, pri tejto publikácii stáli zakladateľ Miroslav Demák a terajší šéf-redaktor Martin Prebudila. Väčší rok úvodným slovom otvoril staropazovský farár Igor Feldy. Program moderovala Anna Simonovičová, ktorá postupne dala slovo šéf-redaktorovi Prebudilovi, archivárke Kataríne Verešovej či redaktorke Anne Malkovej. V tohtoročnom vydaní sa na 168 stranách nachádza mnoho článkov z histórie. Píše sa napríklad o pazovských zvonoch v kostolnej veži, o rekonštrukcii kríža na streche kostola, o výstavbe novej divadelnej sály, o viacerých jubileách. Sú tu spomienky niektorých staropazovčanov na časy minulé, ale píše sa aj o úspechoch alebo zaujímavých aktivitách súčasných spoluobčanov. Nechýba bohatá fotodokumentácia, mesačný kalendár či ukážky vlastnej tvorby. Vďaka širokej siete spolupracovníkov, ktorých je nad 20, často aj cezpoľný, znamená aj z iných vojvodinských prostredí, zo Slovenska. Mali sme Katarínu Žunkovú z Petrohradu, z Prahy. Takže to je, a snažíme sa stále udržať nejakú tú úroveň. Aj obsahu, teraz napríklad pribudlo pol hárku textov. Ja sa obával, že už nemáme témy, že sme už všeličo vyčerpali. Ale stále niečo pribúda. Program končil piesňou Tie pazovské zvony, ktorú zaspieval Zdenko Jašo a Mária Bzovská za doprovodu celého publika. Ročenka stojí 550 dinárov. Po skončení programu všetci prítomní boli pozvaní na ochutnávku domácich vín staropazovských vinárov a bolo pre nich pripravené aj malé občerstvenie. Nadácia Delie vznikla v roku 2013 s cieľom podpory srbského národa na Kosove a Metochii. Dnes večer o 19. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove táto nadácia organizuje v poradí 44. humanitárny koncert s názvom Koto Peva u Ravnici. Finančný výťažok získaný z predaja vstupeniek a tiež dobrovoľné príspevky budú určené pre Srbov v Chorvátsku. Konkrétne by sa peniaze mali využiť na výstavbu chrámu v dedinke Klisa pri Osieku, kde žije väčšina srbského obyvateľstva. Časť peňazí pôjde aj pre 8-člennú rodinu Peričovú z Pasianu z Kosova a Metochie. Ak máte záujem vychutnať si bohatý kultúrny program, tak dnes v divadle o 19. hodine vstupné je 800 dinárov.
Redakcia Hlasu ľudu sa po tretíkrát rozhodla zorganizovať súťaž o najkrajší vianočný stromček. Do súťaže sa môžu zapojiť všetci záujemcovia a získať odmenu. Stačí len odfotiť svoj vianočný stromček a fotku, iba jednu fotku, poslať do 27. decembra na mailovú adresu nvu@hl.rs. Uviesť treba svoje meno a priezvisko, adresu a telefónne číslo. Fotky budú postupne pridávané na facebookovú stránku Hlasu ľudu a spustí sa čitateľské hlasovanie Najkrajší stromček. O tom rozhodnú výlučne čitatelia. Tri fotografie, ktoré získajú najviac hlasov, zvíťazia a budú uverejnené v tom papierovom vydaní týždenníka Hlas ľudu. Hlasovať je možné od 30. decembra do 7. januára. Ako ceny budú udelené predplatné tohto týždenníka. Tento víkend sa bude hrať 11. kolo súťaže Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska vo volejbale. Volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrajú zápas proti klubu FBET z Belehradu. Zápas je na programe zajtra o 19. hodine. O Mladinac si sily zmeria Vlajkovci s klubom Železničiar. Tu je zápas na programe zajtra o 19. Muži, volejbalisti jednoty, v Belehrade v sobotu o 19. budú hrať proti súperom z Partizána. Aký bude víkend? V sobotu oblačno, ale objaviť by sa mali aj nejaké slnečné lúče, teploty od minus 2 po 5 stupňov, vietor slabší až mierny zo severozápadu. Nedeľa, menej oblakov, viac slnka, teploty od minus 1 po 7 stupňov a slabúčky vietor z juhozápadu. Na záver ešte skupinka mien, ktoré sú vo vojvodinskom kalendári v najbližších dňoch. Dnes oslavujú Ivor a Ivica, zajtra Albína a Bela a v nedeľu Kornélia a Korina. To už bola posledná informácia. Želáme vám krásny víkend.